Tak som späť, skončil som liatinová doštička 14-10 s pastou 14-10 rez. Bez problémov. Polovníkovi. Boha to stačí, ale žiadavka dala bola. To ešte troška. Cigaretový papierik. Hej, na tomto noži je podstatne prepracovať túto časť. Je pod tým uhlom 45 stupňov, takže mám tu doštičku 7,5 s pastou 7,5, uhol 18,9. Pracujem do suspenzie. Častejšie prevraciam. Pracujem špičku. A ja tu už idem pod tým uhlom 45 stupňov. Tu za to vonku mám spojnicu, kde si to spájam, čiže idem takto. A to už idem takto. Stop a takto. Ešte jedenkrát. Žiadna mašina, žiadny kameň za vás. Sám nenabrusí nôž. Len proste trpezlivosť, zvládnuť tú mašinu, naučiť sa s ňou robiť, dostať to do ruky. Ja v podstate nič nové nevymýšľam. Toto sú štandardné postupy, s ktorými brúsi celá východnejšia Európa. Tam sú iní majstri brusiči. Vidíte, tu sa vytvára tá černá suspenzia. Teraz ide preč. Podvih uhla na finálnych 19. Práca na reznej hrane. Čo mi toto ukazuje furt? Inak. Takže ešte raz. Zapnúť. Vynulovať. Mám niekedy tieto uhlomery. Pridržať si. 19,1. 19. A to je ten axikub. Fajn. Takže. Bez tlačenia. Pracujem na reznej hrane. 45 stupňový uhol. Pokiaľ mi to geometria noža dovoluje, ale jeho dĺžka, tak to viem urobiť na jedenkrát. Ak nie, robím to na dvakrát. To je to, čo som vám hovoril, že polovníci to potrebujú mať v tej časti zahnutej pod tým 45 stupňovým uhlom. Takže lepšie je začínať od špičky. Ešte raz poriadne. A ideme do finále.
je dôležité mať taký nejaký mikroskopček. Toto je 80-krát zväčšenie. Vidíte, čo máte na reznej hrane? Všetko čisté, ryha postavená pod 45 stupňový uhol. Čo to bude robiť v reze? Len to, čo má. To znamená tichý, čistý rez. Ja nerad robím ten prebíjací test s tými novinami a tak, lebo už som videl ruku zašitú na peč tichou. Neodhadnete to. Proste ísť rukou proti takto ostrému nožu nie je rozumný nápad. Tu mám ruku pekne skovatú pod nožom. Krása. Ešte cigaretový papierik do tretice. Fajn. Čistota. Ako som hovoril, čím viacejkrát to ešte urobíte, nehovorím, že to máte robiť pol hodinu, ale nejakých tých 25-30 zdvihnutí na každú stranu pri pridržovaní si kameňa nie je žiadny problém. Ten výsledok bude len lepší. Keď pracujem na reznej hrane, môžem aj nerobiť 45 stupňový uhol. Proste môžem si to robiť aj takto. Pretože tu už tie risky mám postavené. Tieto práškovky to zvládnu. Nebudeme to skúšať na papieri. Dáme to polovníkovi. Nech to vyskúša on. Ale urobím vám potom aj také testy. Zrejme na 1. maja, keď budem variť guláš. Nejaká divina. Tak vám ukážem, čo je tá agresivita rezu. Pri týchto čugunoch ja mám jediný nôž v kuchyni nabrúsený do zrkadla. Tam som išiel na Nivou Choicerov komplet setom. Je to čepel, ktorú mi daroval Jurko Trnka. Je to kačko. Čiže tu je vrcholový uhol 25 stupňov. Tam to išlo komplet v plnom sete s nanivou. Ale tu je urobené zrkadlo preto, lebo tu je ten nôž urobený na tlak, nie na ťah. Samozrejme, tá naniva takto. Tu mám jediný nôž do zrkadla. Urobený. Ešte keď hovorím o tej nanive, tak odskúšal som ju na všetkých práškovkách. Je to robota veľmi zdlhavá. Jediné práškovky, ktoré absolútne perfektne reagujú s nanivou, je RVL 34, M390 a L-Max. Snažil som sa prebrusovať a používať na nivu aj na tie CPM-ka, aj na túto M398,
Je to hrozná robota. Zdlhavá, suspenzia sa netvorí. Tento nôž som po vyformovaní fazety s tou nanivou, tam som fazetu formoval diamantom, ale potom som prešiel na tú nanivu od 800 vyššie až po 10 000. To som robil 2,5 hodiny v kuse. Takže budú aj nejaké testíky rezivosti. Žiadne rúbanie, ale len nejaká smreková palica. Meso šlachové, divina, vlastná váha noža, čo to robí, ako sa to zakusuje do toho materiálu. Takže prajem vám príjemnú sobotu ešte.